Je tu ďalší diel série Scratch Cup. Riešime tu úlohy, prípravné úlohy na túto súťaž, aj keď už v tomto roku táto súťaž prebehla. Na rade je úloha číslo 21, cvičíme v rade. Podobnú úlohu sme už riešili, ale nebol tam rad. Máme tu už niečo aj pripravené. V projekte je Ben skrytý. A máme tu aj Jordan. Nastavujeme tu veľkosť na 60% po kliknutí na zelenú zástavku. Aj tu, aj tu. Tento blok musíme ešte dorobiť. Naprogramuj po štvrte do radu, vytvor 7 postav Bena vedľa seba. Pri ich vytváraní využiť cyklus opakuj a blok naklonuj seba. Klonuj skrytú postavu Bena. Potom rovnako ako v úlohe po 11 cvičíme, Jordan ukáže cvik a všetky postavy s obrázkom Bena po nej cvik okamžite zopakujú. Toto sa opakuje do nekonečna. Takže najskôr, keď to spustíme na zelenú zástavku, nič sa nedieje, pretože Ben sa skrie, skočí a nič nevidíme. Voláme rad 7 a rad 7 nemáme urobený. Takže musíme dať riadenie, opakuj ten počet a čo tu urobíme, naklonujeme toho Bena a teraz naklonovanie je tu, naklonuj seba a keď sa naklonuje ten Ben, akú má veľkosť 60, tak by sa mal posunúť o 60, pohyb dopredu 60. Zatiaľ keď to spustíme, nebude nič vidieť, a je vidieť. Napriek tomu, že tu je ten Ben skrytý volaním toho radu, sa objaví. Alebo tu máme pri štarte klonu ukáž sa. Dáme to takto preč. Není nič vidieť. To ma prekvapilo. A robí to toto. Pri štarte klonu ukáž sa. 2, 4, 6, 7. Dobre. Už len treba pridať tu Ben. No, Ben. Jordan. Nastaví veľkosť na 60. A kde ho dáme? Niekde sem. Takže skoč na, aká to bude pozícia, minus 3, minus 117. A mala by sa aj ukázať, nie? Keď sa neukazuje. Takže dáme vzlad. Ukáž sa. Dobre. Pozícia je rovnaká na úvod, takže teraz keď sa títo Benovia objavia, tak môžeme poslať správu. Vyšli správu a tú správu nazveme zacvič, alebo zadaj cvik, alebo predcvič, nie, dáme zadaj cvik, zadaj cvik. Túto správu pošleme, túto správu nám príjme Jordan, takže po prijatí správy zadaj cvik, čo urobí. Má to cvičiť do nekonečna, takže opakuj stále. Dáme tam nejaké čakanie, to neviem, či je v pohybe alebo v zlade. Čakaj je v čom? Kostým číslo. Pozícia, skoč smerom korsa. Kde je, čakaj. V riadení. Takže čakaj, dajme tomu 2 sekundy. A vzlad si zmeň na náhodný kostým.
Máme si operácie náhodne od koľko má tá Jordan Kostýmu 2-4. Takže kostým si sme na náhodný od 1 po 4. Vyskúšame, či to bude fungovať. Po 2 sekundách by mala zmeniť kostým na náhodný. Dobre, to funguje. Teraz vždy, keď ten kostým zmení, by mala vyslať správu. Vyšli správu, len teraz budeme inú správu, opakuj cvik. A túto správu príjmu Benovia. Takže dáme to nasledovne. Po prijati správy opakuj cvik. Dáme tamto nejaké čakanie. Už vieme, že to čakanie je v riadení. Počkáme sekundu, dajme tomu. A zmeníme vzhľad, čiže kostým. Zmení kostým na... Ale tu je teraz problém, že ten kostým tu máme iba náhodne. Musíme si to uložiť do nejakej premennej. Takže premenná. Nová premenná. Nastavíme číslo kostýmu. Číslo kostýmu. Takže nastav číslo kostýmu. To sa bude meniť stále. Takže nastav číslo kostýmu na náhodne od 1 do 4. A budeme meniť ten kostým na číslo kostýmu. A túto premennú číslo kostýmu môže dať si užiť aj Ben. Zmeni kostým na číslo kostýmu. Možno, že by to aj mohlo byť. Uvidíme. 2, 4, 6, 7. Po sekunde by to mali tí Benovia opakovať. Ak nechceme číslo kostýmu zobrazovať, môžeme to dať takto. Ale môže to tam byť. Naozaj opakujú. Takže som spokojný a končím.